Počkaj. Poďo, klikne sa do chytne, lebo aby sa nešpíkol do vody. Počkaj, Lacko. Nech sa môže zeprať. Chlapi, konečne investičný tuňak. Čo poviete? Áno, investičák. Onaj by si mal pravdu. Hlavne aj kormidlo. Počkaj, musí nejako nabíjať. Tak ja budem, o mňa sa opri, ja sa držím. O mňa sa môžeš oprieť. Hlavne nech sa na neode. Vážko si káru. Tebi. Ja ide na bok. A? Ty. Lacko, počkaj trošku, nech vidím Erika. Tak. Podberák na to. Čelko, podberák. No, ešte nie, vystavuj rýchlo, poďme bez. A kde? To na lovu. To je ďaleko, ja som mal prírodu. Ale ešte nie je ani hore, tu to vidím. Nie, tu je, dajte podberák. To vidím. Aha. Čo si svetle? Chlapci, a to Ty, je pekný. toto je modré, čo si? Ne na neode, Igor. To čo je? To je pekný kúsek. To je jaká farba? Au. To je jedna z najlepších rýb. Ty pazdravý kokos. Pôjdeš na pekáč. Au. Ty kokos. Podberák. Chlapci. Krásna. Krásny ty kokos. To je škoda jesť si toto. Toto nebudeme jesť. To je, jak si drží smer ten hajzlík. Buď, no. Jako? Áno! Nemyslí. Čelko, daj. Ne. Aj tak by ho bola škoda zežrať. Áno, ja si myslím, že treba jedať slobodu. Ja vám hovorím. Na budúci rok ho... Ale Igor, ja si myslím, Igor, že si to pokazil. Igor je chyra. Ale ako dobre sú sa. No. A jaká malá ryba. Ale jaká akcia? Lepšie než búk.